Čauky micky, dneska mi prišiel haul, nejaké pár vecí, už som ich aj rozbalila, lebo bola som strašne nedočkavá, takže ideme si to rozbaliť. Ako prvú vecičku tu máme toto, neviem, čo to je už ani, už viem, tu sa dá mobil, tuto, hej, tuto sa to takto zapraví. Tu sa dá mobil a takto cez to pozeráš a úplne to je ku sebe. Ale môžeš to mať úplne blízko. To je hrozné, preboha. Au, moje oči. To nechci. Tak to je iba na videá. Takže. Ako druhé. Sorry. Tu máme toto. To je na baterky, ktoré sú tam ešte není. Nejde to, ale to proste, tam sú baterky, toto takto zapneš a takto sa ti to proste ovieva. Takže, ako druhé, tu máme takýto pohárik, ktorý je proste skladací. A môžeš zobrať, kde chceš. Takže, tuto sa asi otvára takto. Dobre, a môže byť aj takto. Aj takto. A to je najviac. Dobre. Teraz sa už bude nejako poskladať. To prdele, to nejde mi. To nejde vôbec. To je posledný. Preboha, to jak skladám. Bože, ja som fakt. Viete, že som to nikdy nemala. To jak robím? Preboha, to jako robím? Preboha, to jak robím? Maja, pána. Jak tak mi to dopadlo. Takže to si rozbalíme potom, lebo by som to bola celú. Kúpila som si aj takúto voňavku z toho a má to značku, neviem, čo značky takže prosím vás, na YouTube sa mi nesmejte. Mon Bours. Joyce. Takto, neviem. Si to kľudne prečítajte, lebo ja to neviem prečítať také značky. Takže, takúto voňavku, hneď ju ovoňame. A kde sa voňa z tohoto? To strašne voňa. Ako druhé, si strašne chcela, proste úplne, že strašne. Viete, čo je to? Neviete. Že vera, vyzerá to ako hra. Ale v skutočnosti vám ukážem. Počkaj, musím vám to takto, ale aby mi to nevypadlo, pretože boli fakt drahé. Hodiny pre tetu. A mám takové pesničku, prečo vám poviem vám. Hodiny pre tetu. Naša teta z dediny kúpila nám hodiny. Nebudú sa u nej nudiť, majú tetu ráno budiť. Neuverí ani nič, neviem už. Dobre, to už je stará pesnička. Takéto sú. Nedajú sa mnou, lebo asi sú vybité. Takže takéto. Toto sú asi, neviem, čo tam je. Skúsim to akože otvoriť. Čo tam, čo? Ale jak sa mi rozbijú, tak neželaj si ma. Takže asi nemôžu ísť do vody. To som aj čakala. Pretože úplne tak vyzerajú, že nie sú vodoodolné. Tak. Toto je asi kamera, alebo čo? A toto je asi, neviem. Toto je asi kamera, toto je asi svetlo, alebo ja neviem. Máme tu aj k tomu nejaký QR kód. Neviem, ale pozrite, aké sú krásne tie hodiny. Ďalšie tu mám ako toto. Dobre. Ideme na ďalšiu vec. Na toto som sa extrémne tešila. Áno, rúže. Krásne rúže sú to určite. Strašne som mi rada. Pozrite, aké sú krásne. A ako to je značka Bell. O značky Bell. Toto som nekupovala také isté, takže to som kupovala v inom obchode. Kupovala, neobjednávala. Takže
táto značka, neviem odkiaľ je, asi od Essence, takže je tá moja mama. Takže. A ako posledné tu máme neuveríte. Ja som ho musela rozbaliť. Ja som to musela rozbaliť. Fakt. Ja som to musela rozbaliť. Na tieto som čakala 2 roky. 2 roky. A tak som ich chcela. Ale bohužiaľ sú iba 2. Možno si ešte kúpim. Ja som strašne nimi rada, lebo proste sú krásne, čo sa mi úplne chodia. A tieto sú práve v móde. Takže, sorry, že som v pyžame, ale už je noc. A už som fakt unavená, ale však to mi vôbec nevadí. Takže ja som sa ukončila v tomto videu. Čaute!